Príjemné, dobré, piatočné, letné popoludnie vám prajeme vy, drahí rodičia, drahé maminky, drahí oteckovia, ale hlavne vítame vás, vy, malé deťúreň. Teší nás, ďakujeme krásne, ďakujeme krásne. To, viete, deťúreňce, prečo sme sa sem všetci tu stretli, prečo? Vieme, nikto nevie? Nevieme, a tu vám to teda povieme. Ďakujeme. Stretli špeciálnych pretekoch lezúňov, ktoré ešte nechutia, ale už ani iba tak ležia. Ty, to, keď je nejaký športový deň a nejaký šport, tak takýto šport potrebuje vraj špeciálneho pána alebo uja, ktorý zvolá komentátor. Je tak, milé deťúrence? Je tak... No, ale dokiaľ... Máme taký šaško. Á, my máme takú zázračnú vlastnosť. Je tak... Tohto slávneho športového moderátora. No, ja idem na to. Na záhyštot, drahý, priprav sa. Poprosíme Žanetku Štefánkovú. Žanetka Štefánková je jedna z veľkých nádejí detského lezúctva tu v Žarnovici. Takisto jedna z veľkých nádejí žarnovického lezúctva. Aha, pozri, kto tu je. Ahoj, srdíčko. Petek mi i na svetovom flóre. Máme ďalšieho? Slovenie zakazuje doping počas pretekov, preto doping je povolený až po prechode cieľovnou páskou. Čo je úlohou súťažiacich? Postaviť sa na túto zelenú lajnu poslednej činienky. Časomiera pripravená. Máme pripravenú časomieru. Pripraviť sa, pozor! A začíname teraz! Vidíme ukrutné sústredenie na tvárach oboch portí. A Žanet ukáža vynáša do tvárneho proti útoku. Sleduje trať. Veľký potles pre Hanku. Áno, presne. Výborne. Vidíme, že pri pretekoch panuje skutočná atmosféra a nálada fair play. Hanka, ja ste prebornička. Skutočne super, nič nedaruje. Vyžiadala si time out. A čo chvíľa? Hanka sa štartuje, áno, treba sa nastartovať. Ale Hanka chvíľa, úzko kolegiálne. Kolegiálne ideme pomôcť súperovi. Hanka spravila úskočný manéver a vrátila sa opäť krokov späť. Ale obe dve prebortine sú skutočne vo výbornej forme. Skvelo načasované. Hanka ide a nejde. Hanka sa tu je stala. Hanka je skvelá, tlieska je súperom. Tak to by to malo... A prešla cieľovou rovinkou. Ale vidíme, že obe dve bortine sú skutočne v rovnakej forme. Treba posilniť, výborne. Sme prebordničky a dráha im je veľmi známa, nemajú s ňou problém. Ale čo to nevidí? Bortujú, konečne bortujú obyčné preťaťárky. Ó, piškoty, môj obľúbené mňam. Urobíme drobnú výnimku a privrieme. Momentálne duel prvých dvoch účastníkov sa dostáva. Popí,
do veľmi zvláštnej situácie posledné inštrukcie, ako pokoriť súpera. Hanka si to všetko uvedomuje, že vyhráva a ide si po svoju odmenu. Vynikajúci záver, krásny, skutočne obdivhodný záver. Výborné. A teraz poprosíme na štartovú čiaru Nikolasa a Ninku Klimantu. Pripravme sa a je odštartované. Druhý duel dnešných pratekov sa začal. Ninka. Tak za krokom si ide po svoje bavríny. Nikolas dal veľmi vysokú laktu. Skutočne. A Nikolas to neváha s prehľadom. Vrobí na cieľovú pásku. Ale Ninka tiež neváha. Škoda, že jej nevyšiel ten úvod. Ale záver je skutočne vrcholový. Vidíme, že ani Ninka nemá problémy a cieľová rovinka je tu. Dopriala si ešte chvíľu oddychu. Super! Máme za sebou dva preteky, úplne úžasná. Máme to Alexa. Výborne. Na štart. Ďalší predek, pripravíme sa a ideme na to. Ale ideme. A máme tu úžasný sprint. Sprint. To bol najrýchlejší čas. Avšak si všimol, ako probáčika. Všimol si tam niečo. Ale ešte nie. Vážení priateľe, ak som pred chvíľou povedal, že to bola spanilá jazda predchádzajúceho predekára, toto je skutočná exibícia a tak krásny výkon. A ešte tu máme Ninku. Ninka, poď. Ninka, poď si zobrať, poď. Ninka. A máme druhého súťažiaca, ktorý sa rozhodol skontrolovať kvalitu. Máme tu ešte takéto. A vyrazil takisto. Útočí na zabrínové pozície, priateľia. Vidíme to, krásny záver, nádherný špúr. Výborne! Nádherný finish, poprosím, zatrieskajte. Úžasné. Pištotík od pištota. Ľudku a Viktóriu pánov. Skutočne tento božský potenciál obidvoch zúčastnených pretekároch vidno, môžeme odštartovať. Viktória ide skutočne veľmi vysokým tempom. Skutočne výborné. Vynikajúce, tempo. Miesto pretekárky, ktorá neberie ohľady, ale v závere sa doťahuje aj druhá ľadu. A vidíme to tak, že zapadá nerozhodne, vážení priatelia. Potrebovala ukludniť, lebo je to veľmi stresujúca situácia. Vida, zaváhala si na začiatku. Ale opäť. Ona prvýkrát stojí. Dobre, Korotka. Vida, ty stojíš. Dorotka, výborný. Ale NK prechádza na kolko. Ty to bude behať, ale čo? Poď, ideme spolu, poď. Emi. Adam, poď. Vyštartujeme. Skúšame, ako hovoria príska pravidla Lesbyskej asociácie, doby pred okočan zápasom je príske zakázané. Prvú časť tekov a prejdeme k vyhodnoteniu. Dochádza k slávnostnému vyhodnoteniu výsledkov dnešného preteku. Preteky Lesbyskej.
organizátorov tohto podujatia je mesto Žarnovica. Nebolečite podotknúť. Devinka z týchto predikov postupuje na európske kolo Pesero-Bursko-Rimu. A každý z vás získa nejakú odmenú cenu za to, že ste boli úžasní a takto ste poctivo trénovali. Za to, že sa zapojil do súťaže malíček, ktorý sa určite zíde, sú tam rôzne veci, ktoré určite použijete, určite sa vám zíde. Pani a mediálnych partnerov tohto krásneho podujatia. To bol pretekár. Všetkým účastníkom a teraz pristupujeme k samotnému vyhláseniu výsledkov miestnych pretekov. V dnešných protekoch Lozúňou Žarnovici sa umiestnila Viktória Pánová. Viktorka Pánová, poradí prosia krásne tretie miesto. Bronzová pozícia pre túto prevodničku je skutočne zaslúžená. Nech sa páči. Ďakujeme. Nemáte za čo a veľa úspechov. Ďakujeme. Účastníčka menom Bianka Kužinská. Bianka Kužinská! Bianka Kužinská! Tu máme takúto peknú sedačku. Odzatiatku favorizovaná. Gratulujeme, veľký potlesk. Máme pozície. A skutočne sa to aj vyplnilo. Zlatú pozíciu a tá nepatrí nikomu inému ako úžasnému talentu žarnovického lezústva. Alec Hudec prichádza. Úžasné, že on je na takéto niečo je už zvyknutý. Dobre, sa je to ľahko. A on vzdávame. Nech sa páči. Gratulujeme, zatrieskame Alexovi. No, pýtaj sa, viete, prečo sme sem prišli, drahé deti? To vie, viete to? Vieš? Viete, vieš? My máme strašne veľa kamarátov medzi zvieratkami. Áno. A títo naši kamaráti stále chodia ku nám a stále nariekajú. Plačú. Horekujú. A sťažujú sa. Že sa ich deti boja. No? To sa bojí nejaká zvieratka. Nikto sa nebojí, nebojte sa zvieratok. Áno, a čo sa bojíš? Nájde sa tu medvedia? Aké odvážne deti. To je prvá vec. Druhá podstatná vec. Viete, ako sme sa my sem dostali? No? To vie. Viete, milé deti? Nikto zase nevie. No ako? Ako sme sa prišli? Ako? Prišli sme na veľrybe. Pešky! Nie. No, my na veľrybe sme neprišli, ako sme sem prišli, to vie? Nie. Priniesol nás náš prvý kamarát, o ktorom vám zaspievame jednu pesničku. Nie je nikto iný, ako náš kamarát. Tam. Pocian Jan! Opakujte podáč! Že? Tu sa postavíme, ideme! Pocian Jan je veľký pán, Pocianka Janka, jeho dobrá žienka. Keď majú pauzu a nenosia detičky, sobáky odvárajú a naháňajú šapičky. Odvážim to spovedzi jedného pána a jednu. Nájdeme medzi vami jedného odvážneho chlapca a jednu odvážnu dievčinu. Poď, poprosím, potlesk aj pre Lukáško, u partnerku, no poď. A Lukáško, no, a partnerka sa volá? My sme milé deti. No, takže už máme teraz tých tanečníkov na tú svadbu a teraz sa naučíme ten jednoduchý tanček.
ktorý zvládneme určite všetci, aj vy vzadu. Poprosíme vás, postavte sa. Ako medvedí, výborný výbor. Všetci aj tam zvládne ručky, hora, dvíjame nožky, ako má. Výborne, krásne vám to, ideme na deti a neprestávať, natancujeme, tancujeme. Maco, zalúbil sa do jednej pekaničky hore, do čierno-bielej pandy, pandy, vážne bez randy. Všetci, co sa im smiali, ukončovali, lásku svoju čierno-bielu s pandou stvrdili. Padeli do svetu, toto kedy bude, také ani nebýva, aby panda čínska. Panda, panda, odchovaná na čínskej kuchyni. Ideme do pel. Opäť tak ideme. Tak a môžete si za to cukrík, môžete si to cukrík. A zase aj tie výborné. Poprosíme potles pre našich úžasných učikujúcich pandu Andu. Každé sa to predsa. Poprosíme.